60. Manda uhni. Takže vážení priatelia, poprosím hráčov, aby prestali hrať, opravili pozornosť na zdravotníctvo. Šéf, kde hrá jeden velikánsky fešák v svetlom tričku, ten je Blažek, je primyslaný na hodenie listovky. Všetci ho držíme palce, chvíľku ticha. Počúvaj. Tu máš. Oddychni si to. Nedal. Diego dojebal. Poď. Stalo sa to v Nových Zámkoch, už po 6. krát. Gratulujeme a ideme ďalej.